You got me hypnotized by the way you look at me. Yeah, baby, don't you lie, girl, you know your body T. Yeah, you show me your pretty girlfriend, who is she? Yeah, I'm just tryna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me. Ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, vítam vás v novom roku, dneska je 1. A ako na nový rok, tak po celý rok, takže ideme cvičiť nohy. Dneska tu mám sestru, ktorá v podstate skončila sezónu rovnako súťažou ako ja. To znamená, obidva sme v takej oddychovej fáze. To znamená v praxi to, že nemáme ani deficit, nemáme ani nejaký nadmerný surplus kalorický. Nechávame proste to telo sa skonsolidovať. Ja som aktuálne 3. týždeň naturál. Je to strašný život a ešte ma to čaká asi mesiac a pol zhruba. A medzi tým budeme kontrolovať krv, či je všetko OK. A potom sa pustíme do objemu. A keďže dneska špeciálny deň, je 1. Tak som oprašil starého dobrého Hyperiona, ktorého som nemal dlho, fungoval som na Fatality, to ste videli vo videách. Takže dneska, ak je Fatality silná, tak Hyperion je ešte trošku silnejšia. Ako za mňa asi najsilnejší pre-workout na európskom trhu. Určite. Keď si ho budeš kupovať a použiješ kód Godzilla 5, tak bude ešte silnejší. Jedine, čo mi vadí na týchto pixliach, že tam nedám všetky. Musím naslídiť. Dobre, jedna odmerka. Mal som v shakeri ešte 2 gramy soli. Kreatín mi došiel, zajtra mi príde balíček od Jara, kde bude mať kreatín, takže dneska to musím zvládnuť bez neho. A klasika glycerol. To je v podstate taká moja stálica, akurát tam striedam tie... Čo je ty? Dávkovanie proste od oka. No. To je na úvod. Tým sa vám chcem privítať pri novom videu. A užite si tréning, my si ho užijeme. Sme síce proste v oddychovej fáze, to ale neznamená, že ten tréning bude 100%, tie série budú 100%, akurát výber tých cvikov a výber, alebo teda postavenie tých sérií, čo sa týka ako počtu opakovaní, aj tie cvikačných techník, je postavený tak, aby to bolo oddychové pre CNS-ko. Hej, to znamená aj nejaké prepalovanie dropsetmi na vysoký počet opakovaní, ani nejaké extra ťažké váhy na 5-6 opakovaní. Proste stred, 8, 10, 12 opakovaní, sústredenie na kontrakcie, pomalú negatívnu fázu, kontrolovanie pohybu a tak ďalej. A tak ďalej. Už mi znovu uvidíte aj zošit na tréningu. To znamená v praxi to, že si budem sledovať progresívne preťaženie, ktoré už je v podstate 3. tréning z tohto cyklu. A proste každý tréning tá sila rastie a rastie a rastie, čo je fajn. Takže uvidíme, čo dneska. Dúfam, že to nezakrikol. Ideme si toto vypiť, prezlieť sa a ty sleduj video. Lucid days, I'm getting closer to unlock my consciousness. The poison's only building up my tolerance. We were never born to be the obvious, isn't it obvious? Time is slipping, dials spinning. I still wonder if I'm dreaming, or maybe I'm the only one who's wide. Ja máme prvý cvik. Ešte aby som upresil ten tréning, ako mám rozdelený, tak tu mám asi ešte predky, zadky. Dneska máme ten deň predky. Na záver si dáme jeden cvik na zadky, ale priorita sú predky. Začíname unilaterálne tento kivadlový leg press, kde chodidlo položíme trošku nižšie,
aby sme tam mali väčšie zameranie na kvadriceps. A ideme klasiku, 1-2 rozcvičky, nejaký top set, alebo back offset. Alebo top set a back offset. Nejdeme žiadne zadzovačky, žiadne rest pauzy. Stredný počet opakovaní medzi 8 až 15 na každom cviku. Niektorý cvik, napríklad tie drepy, nebude top set a back offset, ale bude top set a top set v podstate, hej. V praxi to znamená to, že tam mám 8 až 10 opakovaní na obidve série. Am I the only one? To know where we Am I the only one? To know where we Am I the only one? Up and down on my feet. Feel like I'm ascending. I've planned every step, I've seen everything, so it's no surprise I can't sleep. It's just the push that I need. I've gone past the point, I'm all in. I know that you're thinking that you're really gonna do it, but you never really do it like me. Time is slipping, dial spinning. I still wonder if I'm dreaming, or maybe I'm the only one who's wide awake. Am I the only one? 5 kg viac, jedno opakovanie viac. Naturálna sila. Buď naturál, budeš robiť progres. A budeš sa cítiť ako znásilnený 50-ročný chlapec. Vyber si. You got me hypnotized by the way you look at me. Yeah, baby, don't you lie, girl, you know your body T. Yeah, you show me your pretty girlfriend, who is she? Yeah, I'm just tryna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me. You got me hypnotized by the way you look at me. Baby, don't you like you know your body T. You show me your pretty girlfriend, who is she? Just tryna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me. What you said to me doesn't even make sense. I'm telling you, you have to feel the music if you wanna dance. I just wanna take you out and go to Essence, yeah, yeah. The way I feel your body, oh my, got me in a trance. The way you keep on looking at me, do you need a lens? I don't wanna feel like I'm the only one who cares. Baby, do you care? Baby, do you care? You got me hypnotized by the way you look at me. Yeah, baby, don't you lie, girl, you know. Keď budeš cvičiť, aspoň z polovice ako ona, tak budeš mať svaly. Veľa ľudí si myslí, že cvičí, ale čo ja vidím chlapcov vo fitku, chodia tam 3 roky. Každý bohov deň, 7 dní v týždni, 4 hodiny denne sú rovnakí. Cvičí s rozumom. 2 série takto. Do mŕtva. Keď sa ti chce grcať. A choď domov po hodine. Naje sa, vyspí sa. Zajtra to zopakuj. Potom si daj voľno. Takto dookola. To je celé tajomstvo. Žiadna sypačka, žiadne kokotiny, nič. Proste tréning. A tu dneska sa už vo fitku málo kde vidí. Každý má do telefónu. Jasne, ja si tiež niečo pozriem občas, ale nie, že skočím sériu a telefón a scrollujem, potom ma napadne, že už 20 minút sedím, tak si dám ďalšiu sériu, celý rozptýlený z toho, čo tam videl. Séria stojí za piču,
prepáčením. Potom tam príde niekto ako ja, alebo niekto, kto proste dobre vyzerá a on sype a kebe ja sypem. Choď do piči, začni cvičiť. Don't you lie, girl, you know your body T. Yeah. You show me your pretty girlfriend, who is she? Yeah. I'm just tryna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me. Asi progres. Jedna séria, aj druhá. Z toho vyplýva naturálna sila. Party to the sun. See you vibing with me, I just wanna see what's up. We just started dancing and I think I fell in love. We won't get this moment back, so please lift up my cup. Do you wanna see the sun and have some fun? Do you wanna see the sun and have some fun? Do you really wanna see the sun? I see you vibing with me, so what's up? We just started dancing, fell in love. But we don't have to do it if you don't mind. Do you really wanna see the sun? Do you wanna see the sun and have some fun? DJ keep playing the music. She throwing it back, she too thick. The way she move, she ruthless. She straight to the point like a toothpick. She asked me to take us a photo, only if I can take you to Ruth Chris. She laughed and said, that's funny though, we got a deal if you bring the music. We put our cups in the air like we don't care, like we in the 90s. Stars in the sky, I'm feeling so high, the lights on the screen are just blinding. Don't even care, cause Vidno, aké má priezvisko. Napíš do komentára, aké. Feel the silence chasing me. Shadows follow me everywhere I go. Danger's near, I can feel it. Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone. Kill zone. Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone. There's a silence screaming in the dark. Footsteps echo when I fall apart. Eyes behind me, I can feel the weight. Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone. Danger's near, I can feel it. Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone. Kill zone. Say my name, feel that flame. Welcome to the kill zone. Ľudia, máme po tréningu. Videli ste môj aktuálny tréning na kvadricepsy v oddychovej fáze. Oddychové v tom zmysle, že videli ste, že série sú do maxima. Teda aspoň dúfam, že to tak bolo vidno, lebo ja som to tak cítil. Ale nemám tam nejaké ťažké drepy, že 5-6 opakovaní, nejaké zhazovačky, ďalek presne a podobne. Proste top set, back offset, alebo dva v úvodzovkách top sety na rovnaký počet opakovaní. Málo cvikov, v podstate 3 cviky na predky, po 2 série, to je 6 sérií, 3 cviky na hamstringy, pretože tie hamstringy sú slabé na mňa, takže ich trošku poštekliť
aj keď ich mám zvlášť, ale aby proste mali na pamäti to, že musia rásť. Verím v to, že aj v tejto oddychovej fáze dokážem nejaký grám svalu pribrať, pretože režim, čo sa týka stravy, je 100%. Tréningy sú na maximum, kardio je na maximum. Takže verím v to, že niečo sa udrží a niečo sa možno prilepí. Dôležité je veriť, vtedy všetko funguje, keď tomu veríte. Každopádne ďakujem, že ste si pozreli to video. Fakt, že to inšpirovalo aj baby. Ale aj chalanov, ako berte si chalani aj vy príklad, pretože vy takto necvičíte. Ani ty a ty tiež nie. Takže možno keď si zoberiete príklad tak budete aj progresovať, ale to už je na vás. Každopádne ďakujem, že ste si to pozreli. Ďakujem, že používate Godzilla 5 na Vedy Galaxy, Godzilla 10 na Limitless Peptides, Thomas H10 na Nebi. Vážim si to, vy niečo ušetríte, mňa podporíte. Sledujte Nelu. Ja budem mať teraz určite dlhšiu pauzu. Znovu pôjdeme na jar súťažiť a ďalej sa snažiť o profikartu, ktorú má takto ďaleko a je iba otázka času, kedy ju dostane. Takže vieme, na čo máme pracovať, potrebujeme zlepšiť šírku chrbta, či už ja alebo ona. A ja potrebujem zlepšiť všetko ostatné do Open, nejakých 20 kg svalov, takže ja mám toho trošku viacej na robote. Každopádne sledujte obidvoch, ďakujem, že ste si to pozreli a vidíme sa pri ďalšom videu.